Ty si skackal jak, ja neviem, jak kapre na domaši minulý rok. To je ako? Minulý rok na domaši nebola voda. A jak nebola voda, a zrazu si videl tie kapre tam, jak sa, vieš, chybu, lebo tebe, keď išli nohy, išla ti aj hlava. Vieš, ten kapor nevie oddeliť hlavu od nohy, hej? Ide sa takto, a ty si sa celý kapor, čas takto... Kapor má nohy? Akože plutvý, bože môj, spodnú časť tela, akože bočnú, koleník.